tomto videu si ukážeme tento ASIC miner, je to Volkminer D1 mini, ťaží Dogecoin a Litecoin, stojí celkom málo a potrebuje len 500 W elektriny. A v tomto videu si ukážeme, ako ho nastaviť na ťažbu CryptoMain. Zapojenie minera je veľmi jednoduché. Budete potrebovať samozrejme miner a dve káble. Samozrejme jeden napájací do zásuvky a samotne do minera, potom ešte ethernetový LAN kábel na internet. Ak si miner kúpite od nás alebo akýkoľvek iný miner, tieto káble budete mať vždy pribalené. Logicky zapojíme napájanie. Tieto minery majú už v sebe vstavaný zdroj, niektoré Gold Shell minery to nemajú, no ale tento malý miner už ho má tu na spodnej strane, tu sa dá vypnúť, zapnúť. Taktiež zapojíme ešte Ethernet. Druhú stranu tohto kábla zapojíte do Wi-Fi routera alebo switchu. To keď sme zrobili, môžeme miner zapnúť. No a sa rozsvietia kontrolky, miner sa zapne. Ďalej budete potrebovať nejaký Windowsový počítač s pripojením na internet, na tú istú sieť, na ktorom je aj miner. V popise videa nájdete odkaz na tento program BTC Tools. To si stiahnete a tu na vrchu kliknete na Scan. Tento program odskenuje vašu Wi-Fi sieť a nájde minere. Mne už miner našlo, na vrchu je IP adresa, no Antminer, neviem prečo, ale ide nám o túto IP adresu. Tu IP adresu si skopírujeme a dáme do Google ako nejakú obyčajnú web stránku. Na vrchu nám vyskočí prihlasovacie údaje. Tam zadáme do meno používateľa, dáme root a heslo bude ltc@dog. Prihlásiť sa. Heslo si môžete uložiť, nemusíte. No, bude to po čínsky, to sa dá, ale zmeniť tu na vrchu, na angličtinu. Ja tu budem v slovenčine, no nevadí, táto angličtina veľmi nepreložila tu na angličtinu, aj tak som to mal po čínsky. No a dostaneme sa na nejakú takúto obrazovku. Nás teraz najviac bude vlastne zaujímať toto ťažobný bazén v konfigurácii. Je to mining pool, hej. Lenže to, že to prekladá, je to takto. No ďalej budeme potrebovať ísť na stránku powerpool.io. Tento link budete mať v popise videa. Je to referral link, takže ja z toho dostanem nejaké smiešné percentá, keď sa tam zaregistrujete. Dáte nové e-mail, heslo a vytvoríte si tam účet. Ja už tam mám účet, takže ja už sa iba prihlásim. Po prihlásení sa dostanete cca na takúto obrazovku. My ale pôjdeme do Home, dáme Get Started a tu skopírujeme prvú túto adresu. Lebo to je algoritmus script, keďže my máme ASIC miner, ktorý ťaží script, teda Dogecoin a Litecoin, tak skopírujeme túto adresu. Túto adresu vložíme tu na začiatku do pool jednotky na URL a pracovník, alebo vlastne worker, bude meno, ktoré ste si zvolili na tento powerpool, ten username. U mňa to je Maros, bodka a dám si D1 mini, aby ja som vedel, že vlastne ktorý to je miner. Z nejakého dôvodu musí byť nejaké heslo, ja dám heslo 1, 2, 3 a dáme uložiť. Teraz vlastne sme nastavili to, aby miner ťažil pre nás a nie pre niekoho iného. Miner sa reštartuje a potom začne ťažiť vlastne na ten náš mining pool. Prečo vlastne tento mining pool power pool? Tak kvôli tomu, že tu máte rovno prevod na bitcoiny, ja tu mám nejakých 5 € v bitcoine, tu sme testovali nejaké veci predtým. A ako tu, keď si nastavíte payout settings, vyberiem si tu coin, napríklad ten bitcoin, môžem si dať, že keď dosiahnem tú hodnotu 0,005 bitcoinu, nech mi to pošle ten bitcoin na nejakú bitcoinovú adresu, ktorú si viem tu vložiť. Ja som zatiaľ ešte nerobil, tiež to nemusíte robiť na začiatku, ale je to fajn si to nastaviť a potom to nemusíte riešiť. Takže tu, ak si dáte vašu bitcoinovú adresu, buď si vytvoríte peňaženku, alebo si kúpite nejakú hardwareovú peňaženku. Ja osobne používam túto hardwareovú peňaženku, Tangem. Sú to 2 alebo 3 takéto kartičky, ktoré priložíte k telefónu a máte z toho vlastne peňaženku na, neviem, či 20 000 kryptomien alebo tak nejak. V podstate všetky kryptomeny sú tam. Stojí to nejakých 75 alebo 100 €, podľa toho, koľko sa tých kariet, môžu byť 2 alebo 3. A sú to len kópie, hej, v podstate stačia vám tie 2. Takže buď máte nejakú hardwareovú peňaženku, alebo si stiahnete nejakú softwareovú, napríklad Trust Wallet, tu celkom odporúčame. Tam zoberiete vašu primáciu bitcoinovú adresu, to vložíte sem, no a dáte uložiť na spodku Save. V mojom prípade, keďže som tu nedal žiadnu adresu, dal mi, že proste to nejde, lebo nič som tu nedal, ale že keď dosiahnem 0,005 bitcoinu, neviem koľko to je teraz na eurá, ale neviem, 400 € asi, dobre počítam. Keď mi ten počítač proste vyťaží 400 €, nech mi to automaticky pošle na tú moju bitcoinovú adresu. Taktiež máte tu nastavenia tejto konverzie, je to v tomto Open Conversion Settings a vlastne môžete si zmeniť, čo ja viem, ja chcem 50% mať bitcoin, alebo 49 a čo ja viem, také Ethereum 51%, hej.
Takže vlastne automaticky to, čo ten miner vyťaží, sa mi zmení na Bitcoin a Ethereum v tom pomere, keď som si nastavil, takže 51 až 49%. Tých kryptomien tu nie je veľa, čo si môžete vybrať, ale väčšinu takých, ktoré by ste tu možno chceli, tak sú tu, áno. A potom samozrejme v tých payout settings ešte si nastavím to Ethereum, taktiež hej 0,05 a nech mi to proste pošle nejakú adresu, aby som nemusel tu chodiť a stále to klikať. Taktiež prečo tento mining pool odporúčame najviac, tak dokonca sú tu o 1,5% lepšie zárobky ako napríklad pri NiceHash za posledných 30 dní, čo je celkom fajn, akože hej, 1% navyše, keď proste ťažíte aj keby 1000 eur mesačne, však to je 15 eur navyše za nič v podstate. A taktiež na NiceHash potrebujete overenie cez občiansky a tak, a tu vám stačí len e-mail, heslo a nejaké meno. Mne už tu pribudol tento maros.d1 mini. To znamená, že už sme začali ťažiť nejakých 72 shares. Po nejakej dobe sa to načíta, hej, to není úplne hneď. Možno, neviem, spustíte miner, nastavte si teda ten mining pool, počkajte takú pol hodinku a už by vám to tu malo ukázať v tomto grafe. Dúfam, že ste pochopili, ako to nastaviť. Ak nie, kľudne nám píšte, volajte. Taktiež, ak sa vám páči toto video, dajte like a odber. Ak nie, tak nám napíšte do komentárov, čo by sme mohli zmeniť alebo zlepšiť, aby naše videá boli ešte lepšie.